A ty sa musíš zapásť? Tak. No, a čo teraz? Nohy daj dokopy. Ja? Hej. No, a čo teraz? A vystrik do hora. Obidve. Počkaj. Nižšie daj nohy, Patríček, tak. Musíš ísť ďalej. Ďalej musíš dozadu, lebo... Nie, Nie. dopredu. Ľubo. Ešte horšie na mne. 3, počkaj. No. Dobre, ešte Patríček musíš viac dozadu asi. Idem ešte. Ty kokos, a jaká to je ťažká váha? Isto. Ja by som to isto neúspel. No, 3, 4. Počkaj, no. Musíme naraz. 3, 4, 4. To je treba vyváženie. Zapojne, keď to tie deti dokázali. Ešte raz si pozrieme, ako to deti spravili. No, to je malina. Ale pomalinky hodíš ty. Dobre, dávaj ešte raz. Chceš pomaly. Pomaly a tak pomaly dvíjať nohy. Tak pomaly. Už vedeli presne, kde. Ale my sa musíme. Oni majú obidva na nás? Počkaj, podľa mňa ty môž na chrbty. Tu? Nie. Nie, dopredu musíš, a ruky musíš dať ku pásu. Dopredu viac ruky. Vieš, ale oni boli rovnako ťažkí, vieš, a ja som ťažší. Pomaly, 3, 4, pomaly. 3. Paček, ty zvihni. No, už to skoro bolo. Ja nemôžem dvihnúť. Prečo? 3, Ja je ťažký. 3. Kape, mňa ma prevažuje. Mňa prevažuje. Tak mám tam ísť ja? No poďme. Nie. ja tu ma nedvihneš. Čo? Ja na vrch. Čo? No. No, dávaj. No. Ty si dlhý jak. Jak si nepredný plán. Počkaj, ty musíš ísť dozadu. Tam? Nie, dozadu. Ja ťa neudržíme, ty máš 100 kg. No, dávaj, dávaj. Ty máš hlavu. Čo si ty? Dávaj. Skoro máš kilo 80. 3. Čo odbíjate? Dvíjaj nohami ako kozy. Ty máš 80 kg. Kde ideš? Oj, no to je dieťa. Máš jediné šťastie, že mám teraz dišpe zo Facebooku. Čo robíš? Rihaš? Čo hľadáš? 5 korún?